áno, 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 po mesiaci a pol som späť. Wow, to by to bol povedal, že sa naspäť vrátim a zase začnem točiť videa. Začal som si dávať trošku väčšie pauzy od YouTube, aby som mal viacej energie vo videách a aby som mal aj s odstupom času lepšie nápady. Niektorí ľudia hovoria v živote, ktorých stretnem, že peniaze nie sú dôležité. Keď ich budeš jedného dňa zarabať zarábať viac, tak budeš trikrát toľko míňať, čo je úplná debilina a ja s tým osobne nesúhlasím. Pretože je to sprostosť, hej, povedzme si na rovinu. Keď peniaze nie sú dôležité v Živote. Prečo potom, keď ja prídem do nejakého obchodu a chcem minerálku, prečo mi tú minerálku nedajú v tom obchode zadarmo? Alebo keď chcem napríklad potraviny, prečo mi tie potraviny v tom obchode nedajú zadarmo? Prídem k operátorovi, prečo mi ten operátor nedá nový iPhone 16 Pro zadarmo? Chytím chrípku, keď prídem do lekárne, prečo mi v tej lekárni nedajú lieky zadarmo? Prečo keď prídem na letisko, chcem ísť na dovolenku? Prečo ma nechcú pustiť do toho lietadla zadarmo? Prečo keď prídem do reštaurácie a som hladný, mám hlad? Prečo mi to jedlo nedajú zadarmo, keď peniaze nie sú dôležité? Prečo musím platiť každý mesiac za elektrínu? tom mám na ňu nárok, potrebujem tú elektrínu k životu, pretože potrebujem si nabiť telefon, potrebujem svietiť, potrebujem kúriť, bla bla bla. Prečo mi to proste nedajú zadarmo tú elektrínu a musím za ňu jak dement platiť každý mesiac? Prečo nemám nárok na paušal a musím každý mesiac za ten paušal platiť? Prečo mi to ten operátor nedá zadarmo? Prečo keď prídem na pumpu a potrebujem natankovať, tak na pumpe odo mňa pýtajú peniaze? Prečo? Není sú peniaze úplne všetko, ale keď máte dostatočne veľký príjem, alebo keď máte našetrené, väčši obnos peňazí, tak máte to aspoň v tom živote jednoduchšie a ľahšie a hlavne máte väčšiu slobodu v živote, pretože môžete si kúpiť čo chcete, môžete ísť kam chcete, nemusíte sa ani bať, či vôbec prežijete do ďalšej výplaty, ako bude, či vôbec budete mať na niečo. Peniaze sú veľmi skvelý nástroj na to, aby ste mali väčšiu slobodu, aby ste si trošku ten život mohli užívať. Ja osobne nepoznám žiadneho takého milionára, ktorý by si povedal, že nebaví ma tento život, tak radšej by som chceli zrobiť niekde do fabriky na tri zmeny. Je to také na zamyslenie, no. v dnešnom videu sa chcem s vami podeliť s jednou skúsenosťou a to konkrétne s investovaním. Myslím si, že je to extrémne dôležité o tom komunikovať, aby sme vôbec chápali a porozumeli tomu investovaniu, ako to celé funguje. V dnešnom videu vám to chcem polopate vysvetliť úplne čo najjednoduchšie, aby ste tomu úplne čo najviac zrozumiteľne chápali, prečo si myslím, že je to dôležité. Ja osobne som sa stretol s investovaním zhruba asi pred rokom, Prišiel som do banky, niečo som riešil. V banke sa ma spýtala takú veľmi zaujímavú otázku. Vidím, že si šporíte peniaze na sporiaci účet. Nechcete začať s investovaním, pretože časom vám tie usporené peniažky, inflácia behom roka zožerie. Pár percent vám to zožerie, ale nie úplne všetko, ale prečo nie? Nová príležitosť, tak to vyskúšame. Mrdol som tam 20, kúpil som za to nejakú akciu. Najvne som si a tupelos proste myslel, že po mesiaci asi mi to zarobí, ja neviem, 50 eur alebo koľko. Dal som tam 20 Euro a po mesiaci som na to tak pozeral často a nakoniec som si povedal ok, však nič mi to nezarobilo. Tak som tých 20 eur nakoniec vybral a z tých 20 eur som si vybral asi, ja neviem, 17 eur. Tak som si povedal ok, kašlem na to, nemá to vôbec zmysel nemá to absolútne žiadny význam. Za prvé tomu nerozumiem a za druhé musím tam stále dávať peniaze a nemám to ani úplne isté, či mi to vôbec ďalšie peniaze zarobí. Tak som sa na to nakoniec vykašlal. Povedal som si dobre, nebudem tieto veci riešiť, budem si iba odkladať peniaze a keď sa na vyskytne nejaká príležitosť, tak nie čo kúpim lacnejšie a možno predám to drahšie a pravím taký deal. Postupne, zase som sa na to začal nejako namotávať, začal byť taký zaujatý voči tomu investovaniu, úplne ma to začalo baviť a našiel som sa v tom obchodovaní a v investovaní, pretože myslím si, že dáva to zmysel hlavne kvôli tomu, čo sa tu všetko deje na Slovensku. Za prvé je proste tá vojna, zdražovanie, inflácia, málo kto si môže dovoliť kúpiť v hotovosti byda alebo dom, väčšina ľudí sa radšej zadlží a hlavne ľudia nedokážu ani poriadne šetriť peniaze každý mesiac. Väčšina aj mladých ľudí s tým má problém. Podľa nejakej štatistiky som nedávno pozeral na Facebooku, tuším konkrétne, že viacej ako 120 tisíc Slovakov má problém odložiť si každý mesiac po 100 euro, Čiže reálne ľudia si nedokážu ani vôbec šporiť a odkladať peniaze. Väčšinou to funguje v našej spoločnosti, keď niečo chceš, tak sa zadlž, Najdi si robotu, zadlž sa a to je ideálne. Proste sa staneš postupne časom otrokom pre banku. Banka bude z toho veľmi spokojná, že peniažky máme z teba a hlavne z tých úrokov, pretože keď si zoberieš auto na alebo hypotéku, tak samozrejme sú tam ročné úroky, ktoré samozrejme niekedy zvyknú raz z roka na rok. Banky samozrejme sú veľmi šťastné z tohto, že si sa zadlžil a že si sa stal ich otrokom. Ľudia majú s tým problém šetriť, nedokážu si ani hlavne šetriť aj mladí ľudia. Na to sa pozrieme ešte v inom videu a tamto budem riešiť, že prečo mladí ľudia si nedokážu šetriť. To budem viacej rozoberať možno v nejakom inom videu, čiže ak by ste chceli o sporení video o šetri prečo si mladí ľudia nedokážu odkladať peniaze, tak mi kľudne napíš hneď teraz komentár, že áno, chcem video o šetrení. Na základnej škole ani na strednej škole sa nikde nehovorí o investovaní ani o peniazoch, pretože niektorí ľudia možno tomu neveria, niektorí ľudia to spochybňujú, že to je blbosť, neviem čo. Pritom reálne mne to dáva zmysel, keď ja dám niekde nejaké peniaze, dám niekde, ja neviem, 4000 euro povedzme, za rok mám z tých 4000 euro povedzme 60 000 euro, takže mne osobne to dáva veľmi veľký zmysel. Dáva mi tú obrovskú logiku. Možnosť A je zadržiť sa na 30 rokov, zobrať si hypotéku a zobrať si auto na leasing a budete žiť od vyplaty do vyplaty. Druhá možnosť je investovanie. Možno zo začiatku vám to úplne tak nebude až tak úplne ideálne zarábať podľa vašich očakávaní. No ale postupne časom z dlhodobého hľadiska, povedzme o dlhodobom investovaní, tak vám to zarobí niekoľkonásobne viacej. Čiže čo to znamená násobne viacej? Čiže povedzme máš portfólio, z do roka si odložíš 4000 eur, alebo ja neviem, 1200 eur si do roka odložíš, keby si si odkladal po 100 eur. No a za tých 5 rokov sa ti tých 1200 eur niekoľko krát násobí, čiže doslova peniaze robia ďalšie peniaze. Keď firma vystrelí, ja neviem, o 500%, ja to všetko hovorím odhadom, firma vystrelí o 500%, tak z 1200 eur odložených, úsporených máš zrazu, ja neviem, 10 000 eur. No nie je to super, keď si za 5 rokov môžeš naspäť odoslať z akcií na sporiaci účet, ja neviem, 9 000 eur alebo 8 000 eur. Tie peniaze je ušetrené, inflácia, tými rokmi nezožrala? Mne osobne sa to akože veľmi páči, že tie peniaze sa dokážu v podstate násobiť a ideálne čím skôr začneš investovať, tak tým lepšie pre teba, pretože treba si uvedomiť, že je to vážne zle, v sa nedožiješ, dom si nekúpiš, byt si nekúpiš, auto na to môžeš úplne zabudnúť, na nové auto to ako není šanca, jedine máš možnosť sa zadlžiť a keď sa nechce zadlžiť a žiť od vyplaty do vyplaty, ideálne čím skôr s investovaním je úplne ideálne hlavne pre tvoju budúcnosť, takže treba nad tým pouvažovať, pretože nikde na školách vám to takto nikto na rovinu nepovie, tak ako ja v tomto videu. Ja ťa za to poprosím, aby si dal like na toto video a keď tak, určite budem rád, ak toto video niekde budeš zdieľať na nejakých sociálnych sieťach. Ideme sa pozrieť na firmu, do ktorej si myslím, že je ideálne investovať. Najbližších 5 až 10 rokov podľa mňa tá firma bude veľmi rast. Vybral som si konkrétne firmu a to je konkrétne Nvidia. Investovanie do spoločnosti Nvidia môže byť považované za dobrú voľbu. Najmä ak ste zameraní na dlhodobé v technologickom sektore. Nvidia je jedným z lídrov v oblasti grafických kariet, čiže Nvidia viac menej vyrába pre milióny hráčov po celom svete grafické karty dokonca a ja používam veľmi dobrú grafickú kartu MCI RTX, ktorá je 12 gigová a je veľmi nadúpaná. Ďalej sa Nvidia podiela na vývoji umelej inteligencie, ktorá je úplne všade, či už v telefónoch, dokonca aj e, nedávno som pozeral taký článok, že niekde v Žiline prebiehala veľmi zložitá operácia, ten doktor do toho zapojil umelú inteligenciu a vďaka tomu, že ten doktor zapojil do toho celého procesu tej operácie umelú inteligenciu, tak mu to dokázalo oveľa viacej urychliť celú prácu a dokázal tým vlastne zachrániť človeku živo. Takže myslím si, že na takéto veci je to úplne ideálne. Ale ako hovorím, umelá inteligencia je ako oheň. Oheň je veľmi dobrý kamarát, ale dokáže byť aj veľmi veľký nepriateľ, pokiaľ sa rozšíri. A pokiaľ človek nad ním nemá kontrolu. Nvidia vyrába dokonca čipy pre herné konzoly. Bez čipov bohužiaľ dnešný svet ani nedokáže normálne fungovať. Čip v dnešnej spoločnosti je ako moderné srdce, pretože čipy sa dodávajú do väčšiny zariadení, ako sú telefóny, počítače, tablety, auta, televízor a tak ďalej, čiže áno, zariadenia sa dokážu vyrobiť, takisto automobilka dokáže vyrobiť, ja neviem, do roka 100 tisíc aut, lenže problém je v nedostatku čipov. A keď je nedostatok čipov, tak sa stane aj taká vec, že sa čipy zvyknú dodať, ja neviem, zo 100 tisíc aut do 10 tisíc aut a zvyšných 90 tisíc aut stojí niekde na parkovisku, sú zakryté a bohužiaľ tieto autička len tak stoja, objednávky na to dojdu, ale bohužiaľ tie auta sa nepohnú bez toho čipu. Dnešné moderné auta sa bohužiaľ nepohnú bez čipu. No a myslím si, že je to také jadro celej tej našej modernej spoločnosti, hlavne tie čipy. Nvidia je globálnym lídrom v oblasti grafických kariet pre osobné počítače a herné konzoly. Je rád GPU GeForce, je široko používaný hračmi po celom svete. Hradská komunita je obrovská, veľmi obrovská. Čipy pre datové centra, to je veľmi zaujímavé produkty ako Nvidia A100, urýchľujú AI strojové učenie a veľké výpočty v datových centrách, čiže čipy sú extrémne dôležité aj do počítačov alebo aj do notebookov. Produkty Nvidia sú využívané na urýchlenie vedeckých výpočtov simulácií a cloudových riešení. Finančné ukazovatele Nvidia. Tržby za rok 2023. Tržby spoločnosti dosiahli až neuveriteľných 26,97 miliard USD. Tieto informácie nie sú úplne také presné a spolahlivé, čo som zadal do umelej inteligencie, pretože ono to nájde z rôznych zdrojov rôzne info, takže my sa ideme konkrétne pozrieť na údaje, ktoré mám z banky Revolut. Banka Revolut odporúčam vám túto banku založiť si v tejto banke účet, je to neplatená spolupráca, ja osobne som s tou bankou veľmi spokojný a využívam ju hlavne na obchodovanie, či už s kryptomenami alebo napríklad akciami. Ja som sa začal zameriavať za posledných pár dní, som sa začal zameriavať na krátkodobé investovanie, čo znamená krátkodobé investovanie, že snažím sa kúpiť lacno kryptomeny a za niekoľko násobne drahšie sa ich snažím predať. Čo je výborné v tejto aplikácii? Táto aplikácia funguje ako broker, čiže je to ako brokerský účet. Keď nemáte dostatok veľa času sa tomu venovať a nemáte, ja neviem, hodiny voľného času mať za nejakú burzu a sledovať pohyby, že ako sa pohybujú kryptomeny a neustále to analyzovať, tak jednoducho pre začiatočníka oveľa lepšie mať nejaký brokerský účet založený a cez ten broker si nastaviť už len upozornenie, že kedy kryptomena padne a kedy kryptomena dosiahne väčšiu hodnotu, no a už potom záleží na vašom čase, na vašej pohotovostnej reakcii, či to vôbec stihnete predať včas a či na tom teda zarobíte nejaké peniažky. Pri každom predaji a pri každej kupe vám zoberú 2%, čiže keď spravíte kúpu a predaj, tak vám z toho strhnú z celkovej sumy vášho portfólia, vám strhnú 4% a keď si zaplatíte premiový účet, že si budete platiť každý mesiac po 10 eur, čo si myslím, že nie je až tak priveľa, tak vám 1% padne dole, čiže potom tomto čini 1,50% si zoberie aplikácia, teda respektíve banka za kúpu kryptomeny a 1,50% vám zase strhne banka, keď uh, predáte tú kryptomenu, čiže dokopy to čini 3%. Čiže my myslím si, že to 1% zohráva celkom dosť veľkú rolu pri predaji aj pri kúpe. Veľmi som s ňou spokojný, je to ideálne. Čiže ak niekde nájdem link na registráciu, tak vám to hodím rovno do popisu tohto videa. Ideme sa pozrieť spoločne na graf tejto firmy Nvidia. 3. januára 2020 táto spoločnosť mala hodnotu, hlavne ich akcie mali hodnotu 5,90 dolara, čo nie je až tak priveľa, je to naozaj veľmi maličko. No a keď človek kúpil túto akciu za 5, 90 dolara tak o rok mu to spravilo 13,28 dolarov. V podstate, keď si to tak zoberieme, ja si sem ešte vyhodím kalkulačku, aby som to dokázal aj rátať. 13,28 minus 5,90. Kamo ja už som proste dva mesiace netočil video a pomaly ani neviem, čo klikám na počítači. Musím začať zase točiť častejšie videa. 7 dolarov za jeden rok vlastne takto nejako stúpli akcie. Čiže v podstate za jeden rok 29%, povedzme, že 30%, minus 30%. Za jeden rok tejto spoločnosti stúpli akcie o 161% zhruba cca. Ďalej sa ideme pozrieť na ďalší rok. Za rok 2021 ako hovorím 13,28 dolara. Potom keď sa pozrieme na rok 2022 stúpli akcie na 492% čo už je celkom slušné. Rok 2023 stúpli akcie o 271% no a keď sa pozrieme za posledný rok tak to je extrémne obrovský výbuch. Keď si to postupne takto preklikáme, tak máte možnosť vidieť lepšie ako táto firma profituje, hlavne z umelej inteligencie a z čipov, ktoré sú nesmierne dôležité do väčšiny zariadení. Za posledný rok sa zvyšilo vlastne ich predaj, takisto aj ich výnos. No a táto firma má akcie za nejakých 979%. A keď sa pozrieme ďalej, tak firma zrastla až o neuveriteľných 2452%. 2452% minus 979. Za jeden rok firma zrastla o 1479 73%. Hlavne s príchodom umelej inteligencie, s čipami, ktoré sú extrémne dôležité, pretože došla vojna, pandémia, inflácia obrovská, firmy začali niektoré krachovať, ktoré dokonca aj vyrábali čipy. Naozaj veľmi, veľmi je to zle v dnešnej dobe na tom že sa vlastne diali rôzne katastrofy po svete, tak táto firma na tom neskutočne bohatla, profitovala, pretože oni sami si boli toho vedomí, že keď niektoré firmy krachovali, naberať nové a nové zákazky, keďže druhé firmy neboli schopné vyrábať dôležité komponenty pre väčšinu zariadení, tak táto firma začala masívne vyrábať rôzne čipy a takisto začali aj pracovať na vývoji umelej inteligencii, ktorá je nesmierne dôležitá do väčšiny zariadení. Čo to znamená? Keby som pred jedným rokom zainvestoval 4000 eur do tejto firmy, 4000 eur deleno 100%, nám vyjde 1%, čo je 40 eur. No a 40 eur, povedzme, za ten rok to zrastlo o 1350 za posledný rok, takže 40 euro krát 1350% za jeden rok. Čiže za jeden rok zo 4000 tisíc euro by som zarobil 50 tisíc euro. 50 tisíc eur deleno 100, samozrejme, že to človek musí aj zdaníť ešte ten príjem z tých akcií, tak to máme krát 33% zhruba, povedzme, takže z 50 tisíc eur, to hovorím v hrubom, minus 16,5, tak by mi reálne zostalo za jeden rok čistom 33 500 eur. No a 33 tisíc eur, v podstate 1 milión by som zarobil za jeden rok. No a prečo si myslím, že je veľmi dôležité to investovanie, pretože kamo, ukáž mi nejakú vec, kde tak obrovské peniaze zarobíš. Nikde proste to nezarobíš. Jasné, je to stále riziko, je tam nejaké riziko, že náhodou, keď firme sa nebude dariť, náhodou tam prepadnú tie akcie, neviem čo. Risk je zisk. Ja dávam tomu kurník šopa veľký potenciál. Ja tomu fakt dávam veľký potenciál tejto firme, pretože to, čo vyrábajú, je len odraz toho, že je potom obrovský dopyt a myslím si, že to aj najbližších 5 až 10 rokov stále takto bude. Má samozrejme táto firma obrovskú aj konkurenciu ako je AMD pretože AMD začalo tiež vyrábať a podielať sa na vývoji grafických čipov a rôznych zariadení ohľadom AI a umelej inteligencie. Samozrejme tie grafiky to je obrovská kvalita a ja si to neviem vynachváliť samozrejme je pravda, že konkurencia AMD ale ja tomu verím. Ja sa celkom dosť aj na túto firmu, spolieham vo veľa veciach a možno, že aj časom tam začnem dávať čoraz viac a viac peňazí, tým pádom sa moje portfólio zvyší a možno, že aj predám všetky veci, čo mám a všetky peniaze tam dám a keď mi to za rok dokáže zarobiť, ja neviem 25 až 40 tisíc eur, prečo nie? No a keď si to dáme deleno 12, v podstate ti to spravilo 2791 eur príjem každý mesiac čo je úplne super. Krátkodobé investovanie je hlavne zamerané s kryptomenami, samozrejme je tam spojené veľké riziko, tam spojené s tým veľké riziko a zároveň druhá vec je, že veľké riziko prináša zase aj veľký a rýchly zárobok. Človek sa v tom trošku musí vyznať, musíte robiť neustálu analytiku, pozerať si tie grafy, že ako sa tie kryptomeny pohybujú, ale čo sa týka dlhodobého investovania, tu máte aspoň väčšiu istotu, že neprídete úplne o všetky peniaze, pretože nepoznám ani jedného človeka, ktorý by zbankrotoval na tom, že začal investovať. Ako aj Warren Buffett, mal svoje veľké majetky, ktoré časom predal, drbol to všetko do investovania, tie jeho peniaze sa začali neskutočne nasobiť, až nakoniec sa stal miliardárom. Nechcem akože z vás spraviť nejakých milionárov, ale myslím si, že ten milión do roka, alebo do piatich rokov, keby ste zbadali na účte, tak myslím si, že by vás to kurevsky potešilo. Ako vravím, byt a dom si nekúpíš, nové auto na to už môžeš úplne zabudnúť, je to ťažké a človek už ani pomaly nevie, že čo a ako ďalej. Ak by si má takú možnosť a dá sa ti odkladať peniaze, tak myslím si, že ideálne práve tie akcie, čo sa týka dlhodobého investovania. Niekedy v ďalšom videu by som spravil video ďalšie, kde budem rozoberať problém, že ľudia mladí nedokážu odkladať peniaze a hlavne sa pozrieme na moju finančnú situáciu, aká bola pred pár rokmi, ako som totálne debilne zaobchádzal s peniazmi ja. A ako sa to otočilo o 180 stupňov a ako teraz hospodárim s peniazmi. Pretože možno, že by vás to niečo naučilo a možno by vám to niečo dalo. Ak by si chcel viacej takýchto podobných videí, samozrejme, treba dať like na toto video, napísať nejaký komentár, pretože takéto veci, čo som vám ukázal v tomto videu vás bohužiaľ učiteľky na základných a stredných školách bohužiaľ nenaučia. A potom ste totálny negramot finančný a rozjebávate s prepačením kade tade peniaze a neviete si ani uvedomiť čo je vlastne v živote dôležité a čo nie je v živote dôležité. Týmto je to z mojej strany všetko. Dúfam, že som vám povedal všetko čo som chcel povedať. Ospravedlňujem sa za to, že toto video je také dlhé, ale povedal som to čo som chcel povedať. Díky moc za pozornosť a majte sa krásne a najbližšie môžete zase očakávať videí o investovaní a potom spravím nejaký vlog, čo som robil v tomto roku a tak ďalej. A hlavne spravíme aj vlog so skupinou Gypsy Chave. Čaute.